Ahojte priatelia, vítam vás opäť pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako krmiť včielky na zimu. Takým prvým milníkom, odkedy treba krmiť včielky na zimu, je posledné vytáčanie medu. U nás to zvyčajne býva lipa. V podstate už žiadna ďalšia nejaká významná značka u nás nebýva. Takže po vytačení toho lipového medu o niekoľko týždňov, keď už dozreje v úľoch, tak ho vytočíme a začíname včely krmiť na zimu. Taká najlepšia rada je podľa mňa krmiť včely čo najskôr. Najmä z toho dôvodu, že v júli a v auguste sa začínajú, alebo sa vo veľkom už sa ľahne zimná generácia včiel a tieto včiely chceme, aby boli čo najdlhovekejšie, aby boli čo najodolnejšie. Takže preto je najlepšie krmiť čím skôr, aby sme ešte zamestnali tie staré včely, tie letné včely a čo najviac, aby oddychovali tie zimné včely, tak nám vydržia dlhšie. Takže najlepšie je naozaj krmiť včely čím skôr, aby ste to čím skôr spracovali a aby čo najmenej tie zimné včely museli byť zapojené. Čím sa krmiť? Je viacero spôsobov, ako krmiť. V podstate taký najrozšírenejší spôsob je krmiť včely kryštálovým cukrom, čistým, v pomere buď 3:2, teda 3 diely cukru a 2 diely vody, alebo v pomere 1:1, to je taký riedší roztok. Ten viac simuluje tú znášku, keďže aj ten nektár v stromoch je riedky. Ten sa v podstate zvyčajne používa aj preto, aby aj trošku tak viac podnietil kráľovnú k plodovaniu. No a ten 3:2 už je viacej hustejší, viac sa podobá tomu medu. Včielky v podstate ho rýchlejšie vysušia. Tak ten je taký asi podľa mňa najvhodnejší na krmenie na zimu, aby si čím skôr vytvorili tie zimné zásoby. Ďalšie metódy sú napríklad použitie invertného krmiva, sa hovorí, že je to krmivo, ktoré včielky už toľko nemusia spracovávať, že vraj je to akože šetrnejšie. Ale ja som zastanca toho cukru. Rovnako aj ten invertný sirup je aj drahší. Asi myslím, že ten cukor, ktorý je o niečo lacnejší, je úplne bohato dostačujúci. Keď včielkam necháme aj nejakú časť medu, samozrejme, lebo keby sme ich len čistým cukrom krmili, tak nie sú v ňom žiadne vitamíny, žiadne enzymy a podobne, takže neodporúčam krmiť len čistým cukrom, keď chceme mať zdravé včely, zdravé rodiny. Ja krmím takým spôsobom, že plus do toho cukrového roztoku pridávam všelijaké vitamíny. Pred rokmi som používal Apibiovid, ten sa mi veľmi osvedčil, naozaj bolo vidno na tých včelách, že sú zdravé, sú v kondícii. A posledné 2 roky dávam Apilac, čo je vlastne podobná varianta, dá sa povedať. Takže aspoň aby mali nejaké tie vitamíny.
Takže teraz vám ukážem moje krmítko, ktoré som si sám vyrobil. V podstate, keď sa na to pozrieme zbližšia, vyzerá to takto. Toto krmítko je uzavreté normálnym takýmto vrchnákom. Tu sa včely nedostanú a dostanú sa len tu. Toto je vlastne taký plastový pohárik, ktorý zakrýva takú rúrku, čo je tiež akože, ktorú som vyrobil z pohárika, ale ten pohárik je menší, ale je aj vyrezaný, takže v podstate vytvára len akúsi rúrku, že má dva otvory, vďaka ktorým včielky vojdu do tohto väčšieho pohárika a vedia si potom brať ten cukrový roztok. Nechcem to otvárať, aby mi včielky nevyšli, aby mi nepopadali do toho roztoku, ale tak verím, že je to vidieť. Takéto krmítko som si vytvoril najmä preto, že je to oveľa lacnejšia varianta. Keď si chcete v nejakej včelárskej stránke alebo obchodu kúpiť krmítko, tak často stoja aj viacej ako 20 eur jedno krmítko. A vlastne ja som si toto krmítko vyrobil asi za 2 eurá. Myslím, že 2 eurá, možno niečo ma to stálo. Že naozaj taká lacná varianta. Keby ste chceli, tak môžem vám aj ukázať tú výrobu, jak som to vyrábal v nejakom ďalšom videu. Dobre, poďme sa pozrieť do včielok. Vlastne toto krmítko uzatvára alebo je kryté normálne bežným nadstavkom dreveným, takže je to také 2 v 1 použitie a vlastne toto krmítko je iba položené, takže si ho vieme takto odobrať a dať niekde vedľa. No a posledná časť tohto krmítka, toho aparátu, je takýto kartón plast, ktorý má jednu dierku vyrezanú. Skáďal včielky môžu ísť do krmítka. Takže to je všetko. Takýmto spôsobom ja krmím včielky na zimu. Ešte môžem povedať, že do tohto krmítka sa zmestí približne 5 litrov cukrového roztoku a keď miešame 3:2, tak to vychádza 3 kg cukru a 2 litre vody. Takže je to také, dá sa povedať, aj veľkokapacitné krmítko, keďže tie bežné krmítka, ktoré sa predávajú, majú kapacitu tak maximálne 2,5 litra. Tým pádom by sme museli častejšie chodiť dolievať ten roztok do včiel. Ja takto, keď to chcem naozaj urýchliť, tak také každé 4 dní chodím dolievať. A keď som mal také menšie krmítka, tak to aj každý deň som chodil. A myslím si, že aj tých 5 litrov bohate stačí, netreba ani viacej, lebo ten cukor potom, keď stojí viacej dní, tak môže začať kvasiť. I was swinging along, minding my business,